Ako ste si mohli všimnúť, mám zapnutý hardcore svet, lebo na tomto kanáli by som chcel natáčať prevažne Minecraft a hlavne túto sériu, kde budem hrať hardcore Minecraft, budem sa snažiť prežiť čo najviac dní a budem sa snažiť mať čo najlepšie veci. Ako som si všimol, spavnuli sme sa niekde v džungli, rovno pod nami je voda, tam je nejaká caveka, tam máme jedine nejaké more, ako vidím. Do tej caveky asi tiež nejdem, veď predsa nič nemám a nechcem sa zabiť rovno pre začiatok. Skúsime ísť tamto. Tu je niečo podozrivé. Vyzerá to divne. Kámo, tu nie je nič, lebo tam sú korály a proste nič viac, že potopená loď alebo zničený portál alebo dedinka, proste nič. Prvé meso máme. Dedinka! Kámo, yes! Zoberiem si rovno tú peknú oranžovú posteľ. Tu sú čo, kámo? Veď oni sú všetci rovnakí. OK, on nepredáva nič také zaujímavé. OK, on predáva niečo takéto. Clay ball za 1 diamant. Tak, a teraz musím z toho vesničana, čo to predával. Viem, že on vyzeral... Tu bude on, na 100%, tu bude on. Yes, to je ty. OK, poď sem. Toto chcem. Mám 10 emeraldov. Aha, ja som ťa enchantoval. Dobre vedieť, ale teraz nepotrebujem nič. Mám ho tu. OK, je mŕtvy. A jaká kevka menšia, aj tam je. A skeleton, utekám preč. OK, idem spať. Kámo, toto je pekné miesto na domček. Napríklad nejaký malý. A sem by som si proste zrobil domček, ale potrebujem drevo, lebo zo sugarcaneu nezrobím dom. OK, môžem proste to začať proste skladať. Neviem, ako to chcem veľké. OK, zoberiem si hlinu. A tu ako mám vchod, máme to aj, by som povedal. Tak dreva možno by stačilo aj. Je to úplne jedno, z akého teraz to bude dreva. Proste nech to bude drevo. Dobre, idem semka. Sem si dám niekde takto posteľ, si dám takto a do tej double chestky by som proste pooglal všetky veci, ktoré nepotrebujem. Hlavne ten bambus. Môžem začať stavať. Mal som 40, mám teraz 24. Toto mi zavádza. Aj toto tu nemá byť. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Kamo, ja to spadnem. Ale rýchlo, kámo, lebo sa smieva. Hlavne nespadnúť. Že raz, 2, 3, 4. Mám šťastie, že som teraz v džungli, lebo mám tu veľa stromov. Tak. Môže byť jedno okno, keď už sa smieva. Tak máme druhé okno. Pokácať tento tu strom, tento tu. Keď ja sa vystávam hore. Tu je aké vysoké, kámo. Tak 3 dvere. Máme, že jedno takto, druhé takto. To všetko dáme tuto. Tuto to tiež urobím. Takto. Aby sa sem nedostali. A počkaj. Tuto bolo dobre. Tuto môže byť takto, keď už potrebujem to železno. A tuto proste tu. Takto vykopem. Ešte tuto. Aj tuto. Aj tuto. Proste prídu a nepreskočí. Máme to vyriešené. Ešte by som aj urobil napríklad podlahu. To určite treba. Máme ešte 20 dreva. Ja neviem stavať, kámo. Najlepšie bolo oakové drevo, keby tu bol. A tu je oakové. Toto nie, ale toto. 14 to nepotrebujeme. 16, lebo tamto by som chcel meniť aj nejaké tieto veci zo stien. Tieto také, neviem čo to sú za stromy. Tie také rúžové, dá sa povedať, že sú. Z tohto stromu proste to je. Keď tu máme ďalej oak, to by mohlo stačiť, to podľa mňa má viac ako stak. A chcel by som si vykraftiť aj vedro, do ktorého by som dal proste lavu. Niekde by som tú lavu aj vylial a proste by som tam mazal tie také zbytočné mesto, napríklad mám tu tieto seedy, proste semienka, mám tu tie bambusy, napríklad jeden stick mám. A je to mi na nič, takže tak, okej. Inde to nie je, takže to je dobré. Sem.
sem. Teraz by som aj urobil tú strechu. Podľa mňa to na strechu vystačí. Lebo určite v budúcnosti by som sa chcel stade presťahovať. Najlepšie bolo, keby tu ešte proste bola lava. Proste by tí zombíci rovno aj skapali, keby proste vošli tu. Tak, to mi vystačí presne na to. Dobre, jeden dám, že tuto, to dám ostatné tuto. Aj tuto dám tu. OK. Ešte nemôžem spať. Neviem prečo, keď už je dosť, si myslím. Tak, Sweet Dreams. Teraz budú, lebo sme v krásnom novom domčeku, kde v noci mrzneme, lebo nemáme tu proste sklo. Podľa mňa pre prvú časť to bol dobrý kamo začiatok. Sme našli zničený portál dedinku, máme takýto krásny domček uprostred džungle, uprostred bambusov. Aj keď ich je v čestke pomerne dosť, tak aj tak je to super. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, no a vyjde aj druhá časť, určite nezabudujte na to. Čaute a vidíme sa pri novom videu. Čau.